My name is Jeffrey Miker, and I'm a third-generation Slovak-American. I've recently taken a serious interest in my Slovak heritage, researching family history, learning the Slovak language, and getting involved with the local Slovak organizations. While searching through various resources online, I discovered that the Slovak Republic has an office for Slovaks living abroad under the Ministry of Foreign Affairs. I reached out to the director, who has graciously accepted to do an interview with us today, to tell us about this office, his work, and his vision. Bojan Hilko, who many of you know, on the board of directors of the Western Pennsylvania Slovak Cultural Association and choreographer for the Pittsburgh Slovakians folk group, has also graciously accepted to act as translator today. So without further ado, I would like to introduce Mr. Milan Ján Pilip, current director of the Office of Slovaks Living Abroad. Dobrý den, pan magister Pilip. A vítajte na našom virtuálnom festivale slovenského dedičstva. Dobrý deň prajem, pozdravujem všetkých účastníkov festivalu. So I was surprised that there is an official office for Slovaks living abroad. What is the main purpose of this office? Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí bol zriadený v roku 2006, a to zákonom, na základe zákona o Slovákoch žijúcich v zahraničí, a jeho hlavným cieľom je v podstate pomáhať slovenskej diaspore, pomáhať krajanom, ľuďom a slovenským komunitám, ktoré žijú v zahraničí. The Office for Slovaks Living Abroad was established in 2006 on the basis of the Act on Slovaks Living Abroad, and its main purpose is to assist Slovak communities abroad. Okrem tohto, úlohy tohto úradu, ktoré vyplývajú priamo zo zákona, sú zachovanie a rozvíjanie národného povedomia, tiež slovenského jazyka, ale aj tradícií kultúrnych a náboženských. One of the tasks is to maintain and develop national consciousness, the Slovak language, cultural and religious traditions. Taktiež úlohou nášho úradu je pomáhať zachovať a upevňovať vzťahy zahraničných Slovákov ku Slovensku ako ku krajine ich predkov. Also, the office helps to preserve and strengthen the relationship of foreign Slovaks to Slovakia as a country of their ancestors. A taktiež našou úlohou je aj zvyšovať povedomie občanov Slovenskej republiky, teda tých, ktorí žijú na Slovensku, o Slovákoch žijúcich v zahraničí, samozrejme šíriť informácie a poznatky o ich existencii, o ich fungovaní a ich kultúre aj tu u nás doma na Slovensku. Also, one of the tasks is to increase the awareness of Slovak citizens about Slovaks living abroad, to spread information and knowledge about their existence and culture in Slovakia. So can you tell us how many Slovaks are living outside of Slovakia and in which countries? Toto je ťažká otázka. Presné štatistiky nemáme, máme len odhady. This is a very difficult question. We do not have statistical information. Those are just approximate numbers. Najväčšie komunity sú v práve v Spojených štátoch amerických a potom tiež v Českej republike a povedzme v okolitých krajinách, ako je Maďarsko a Veľká Británia, ktorá vlastne tiež teda západná Európa. The numbers show that the biggest Slovak communities are in the USA, and then Czech Republic, and then also surrounding countries like Hungary or Great Britain.
So I understand that one of the functions of your office is issuing of certificates for Slovaks living abroad. Can you tell us what are these certificates? What does it mean? Who can apply and what are the benefits? Je to osvedčenie Slováka žijúceho v zahraničí. V minulosti sa tento dokument volal preukaz zahraničného Slováka. Ten vydáva náš úrad tým ľuďom alebo tým žiadateľom, ktorí nemajú trvalý pobyt na území Slovenskej republiky, ale zároveň nemajú ani občianstvo Slovenskej republiky, žijú v zahraničí a zároveň platí podmienka, že môžu preukázať, hodnoverne preukázať svoje slovenské národné povedomie, ktoré sa potom dá akýmkoľvek spôsobom prejaviť, či už ovládaním alebo znalosťou slovenského jazyka, alebo prípadne dokladmi, ktoré potvrdzujú slovenský pôvod ich predkov. Certificate of a Slovak living abroad that was previously called identification for foreign Slovak is issued by the Office for Slovaks Living Abroad by applicants who do not have a permanent residence in the Slovak Republic, who do not have the citizenship of the Slovak Republic, who live abroad and can demonstrate and credibly prove their Slovak national awareness, whether it is active knowledge of the Slovak language or by documents confirming the Slovak origin of their ancestors, like birth certificate or entries in the registers and so on. Potom po nadobudnutí takéhoto osvedčenia alebo certifikátu ten držiteľ má niekoľko výhod, je ich viac, spomeniem tie také najdôležitejšie. Ide najmä o jednoduchší proces uplatniť sa na trhu práce, to znamená, že môže sa zamestnať na Slovensku bez pracovného povolenia, môže na Slovensku podnikať, môže študovať na vysokej škole. A potom ešte obrovskou výhodou držiteľa takéhoto osvedčenia je aj to, že namiesto 8-ročnej zákonnej lehoty, kedy si môže požiadať o občianstvo, môže si o to občianstvo Slovenskej republiky požiadať už po 3 rokoch. Samozrejme, musí mať nepretržitý pobyt, ale na Slovensku. To je tiež ďalšia podmienka. After obtaining the certificate of a Slovak living abroad, its holder has several benefits. There are many of them, but for example, it is a simpler process of applying for a job without a work permit. Also, its holder can do business or he can study at a university in Slovakia. And the main advantage of this certificate is that its holder can acquire the citizenship of the Slovak Republic after only 3 years of continuous residence in Slovakia instead of 8 years, like it usually required period for acquiring citizenship of the Slovak Republic. So I saw your introductory video in which you expressed a desire for communication and cooperation. Please give us an example of how our organizations in the United States can work with your office to promote Slovak culture and heritage here. Náš úrad podporuje organizácie, ale aj jednotlivcov, ktorí sa na nás obrátia svojou žiadosťou o finančnú dotáciu na nejaký projekt z oblasti kultúry, hlavne teda, je to ochrana kultúrneho dedičstva, tvorba, nová slovenská tvorba, zachovávanie slovenského jazyka, alebo aj organizovanie rôznych kultúrnych podujatí a podobne. The Office for Slovaks Living Abroad supports organizations as well as individuals who apply for a financial grant to project in the field of culture,
or protection of cultural heritage, new Slovak creation, preservation of the Slovak language, organizations of various cultural events, and the like. Finančne podporujeme už niektoré podujatia, ktoré sú etablované, ako je napríklad Slovak Heritage Festival v New Jersey, alebo tiež krajanský folklórny festival v San Diego v Kalifornii. Taktiež podporujeme účasť slovenských folklórnych súborov v United States na podujatiach na Slovensku. A tak ďalej. We financially support already established events such as Slovak Heritage Festival in New Jersey or Krajan Folklore Festival in San Diego, California, participation of Slovak folk ensembles in the USA at events in Slovakia and so on. Taktiež podporujeme činnosť vzdelávacích centier, čo je veľmi dôležité, respektíve sú to víkendové školy, a to po celých Spojených štátoch amerických, pretože tam sa deti učia slovenský jazyk, ako aj vydávanie rôznych časopisov, periodík a podobne. We also support the activities of various Slovak educational centers, which is very important, for weekend schools throughout the United States, as well as the issuance of various Slovak magazines or periodicals. Rozširovať informácie o bohatom kultúrnom dedičstve Slovenska a o kultúrnej umeleckej tvorbe Slovákov v USA je samozrejme možné aj inými spôsobmi, o ktorých uvažujeme. To spread information about the rich cultural heritage of Slovakia and on cultural and artistic creation of Slovaks in the USA is also possible in other ways which we are considering. Môžeme napríklad vysielať do zahraničia tanečných pedagógov a choreografov, ktorí podporia slovenské tanečné súbory po metodickej stránke, a tiež by sme chceli aj vo väčšej miere propagovať slovenskú literárnu a knižničnú tvorbu, ktorá by bola prekladaná do anglického jazyka. For example, we can send dance teacher abroad and choreographers as well who will methodically support Slovak dance ensemble. And as well as that, we could also promote Slovak literary, and we can have books translated into English, and that would be even better map of the Slovak culture heritage overseas. Môžeme tiež, alebo chceli by sme podporovať aj vedecko-výskumné projekty, ktoré nám zmapujú to slovenské kultúrne dedičstvo, ktoré vlastne v zámorí máme. We can also support scientific research projects that even better map the Slovak cultural heritage overseas. Tiež by sme chceli posilniť celkovo tieto slovensko-slovenské väzby a poskytnúť krajanom žijúcim v zahraničí istotu, že krajina ich predkov na nich nezabúda, že je pripravená vyhľadávať nové spôsoby tejto vzájomnej spolupráce a verím, že aj prospešnej spolupráce. Our goal is to strengthen this Slovak-Slovak ties and provide Slovaks abroad with the certainty that the country of their ancestors does not forget them and that it is ready to look for new ways of purpose and mutual beneficial cooperation. So I understand there is grant money available to support the efforts of groups of Slovaks living abroad. Can you tell us about this program? Je to vlastne súčasť štátnej podpory,
ktorou sa podporujú krajania, Slováci žijúci v zahraničí. A túto podporu môže úrad poskytnúť vo forme dotácie, ktorá je vlastne na účely financovania aktivít, ktoré sú zamerané teda na podporu našich krajanov. A to sú teda v zmysle zákona 4 oblasti. Prvá je vzdelávanie, veda, výskum, druhá je kultúra, dosť široká oblasť, tretia oblasť sú informácie a štvrtá sú média. As a part of the state support of Slovak Living Abroad, the office may provide a subsidy for the purpose of financing activities aimed at supporting Slovaks living abroad. And there are following areas, which are education, science and research, culture, information and media. Táto dotácia sa poskytuje na základe písomnej žiadosti. S tým, že teraz nebudem hovoriť detaily o tom, informácie nájdete na stránke nášho úradu. Pripravujeme samozrejme aj jeho anglickú mutáciu. Zatiaľ ju nemáme, ale verím, že čoskoro bude. The subsidy is provided on the basis of a written application, which contains all details, and I'm not going to talk about all the details because you can find them on our website, even though right now it's not finished. But hopefully soon you can go and see all the details. So finally, what is the main message you would like to convey to us here today, Slovaks abroad and descendants of Slovaks abroad? Hlavná vec, ktorá sa teraz rieši, je, že náš úrad pripravuje koncepciu štátnej politiky voči Slovákom žijúcim v zahraničí na roky 2021 až 2025. Chceme to robiť participatívnym spôsobom, aj preto v priebehu mesiaca október sa oslovovali krajania s tým, aby sa do tohto procesu zapojili. Preto sa chcem poďakovať všetkým tým, ktorí priložili ruku k dielu, lebo vlastne teraz je šanca, aby krajania a vy, aby ste povedali to, čo chcete, aby Slovensko robilo pre vás. The main thing here I want to mention is that the office is preparing a concept of state policy towards Slovaks living abroad for the years 2021 to 2025. During the month of October, the office was communicated with compatriots to take part in this process. And that's why right here I would like you to know that we appreciate, and I am very thankful that you put your hand to the work too, because now it is the chance for you to say what you want Slovakia to do for you. Well, thank you very much for your time today. We look forward to future collaborations with your office, and perhaps next year you will be able to come to the United States and attend some of our festivals. Ja verím tomu, že budúci rok už bude v starých koľajách, že budeme sa môcť navštíviť, že budeme môcť navštíviť krajanov v Severnej Amerike, vrátane Spojených štátov amerických, kde, ako už sme povedali predtým, je významná krajanská komunita. I believe that next year will be old way again, and that I will be able to visit compatriots also in North America, including in the USA, where it is a significant compatriot community. Chcem odkázať účastníkom festivalu, aby ste vedeli, že sme s vami, že na vás myslíme a že chceme s vami udržiavať kontakty v čo najväčšej intenzite.
I also want you to give you this message that we are thinking of you here. We are with you and we're looking forward to communicate and have a good cooperation with you in the future.